Ty na pretekoch si mi, no? Na pretekoch si, no ešte trošku. Pôjdeme dnu. No čo, ja ideme domov? Timi, no poď ešte trošku, poď. Timo, Timino, poď. Dosť, ideme domov. No poď. Už dosť? Ale fuj. No poď, ideme tomu, poď. Timo. Fajná tráva. No poď domov, poď. Ideme domov. Timinko, domov ideme. Psíka, počuj. Ideme domov, dostaň. Dínika, Timo. Dínika. Minúť.